My sme nezisková organizácia Voices a od roku 2008 sa venujeme rozvoju otvorenosti, tvorivosti a aktívnosti na Slovensku. Mali sme skúsenosti v oblasti komunikácie a elektronických médií a tak sme sa rozhodli nejakým spôsobom pomôcť neziskovým iniciatívam. Robíme to vlastne takými dvomi základnými spôsobmi. Jednak priamo neziskové organizácie a iniciatívy vzdelávame a na druhej strane snažíme sa hľadať aj príležitosti, ako ich aktivity priblížiť širšej verejnosti. To znamená, že pracujeme aj so širším publikom. Sme organizácia, ktorá vlastne stretáva ľudí a prepája ich. My vždy nájdeme niekoho šikovného, dôveryhodného, o zmysle práce, ktorého sme veľmi presvedčení a hľadáme nejakú formu, nejaký spôsob, ako zviditeľniť tú jeho prácu, tak, aby si ľudia uvedomili, že aj introverti alebo ľudia v pomáhajúcich profesiách sú úspešní a sú prínosom pre tú našu spoločnosť. V tej oblasti vzdelávania robíme jednak semináre jednodenné, ale pripravili sme napríklad aj konferenciu JUMP, na ktorú sme pozvali asi 200 ľudí a v nej sme priblížili príbehy neziskových organizácií takým spôsobom, že počas 10 minút sa predstavili organizácie a ľudia tak získali rýchlo informáciu, že kto čo robí a čomu sa vlastne venuje. Potom sme preložili knihu Rozvoj značky neziskovej organizácie, ktorú sme bezplatne distribuovali asi do 450 organizácií a knižníc po celom Slovensku. Všetko to robíme vlastne s cieľom nejak pomôcť rozvíjať sa tým organizáciám jednak v oblasti strategického manažmentu, ale aj v komunikácii. Tie aktivity neziskových organizácií sa snažíme potom priblížiť ľuďom a to robíme jednak tým, že nakrúcame bezplatne filmy 10-minútové a tie publikujeme na internete, ale zároveň aj organizujeme také multižánrové kultúrne podujatia Voices Live. Tých sme urobili zatiaľ asi 30 a v nich tiež vlastne dávame priestor týmto organizáciám, aby sa predstavili širšiemu publiku. Náš projekt, na ktorý sa snažíme získať nejaké finančné prostriedky, ten projekt má názov 2+2 rovná sa 2014, je vlastne o tom, že sme presvedčení, že ľudia, keď sa dajú dohromady, tak dokážu urobiť viac, ako je len súčet ich síl. No a v rámci tohoto projektu by sme práve chceli zorganizovať sériu vzdelávaní, ktoré robíme jednak v Trenčine, v Banskej Bystrici a v Bratislave, ale aj v iných mestách na Slovensku. Chceli by sme pripraviť 4 kultúrne podujatia Voices Live, kde na každom hostíme asi 300 divákov a chceli by sme nakrútiť aj 4 krátke filmy, ktoré potom bezplatne poskytneme neziskovým organizáciám. Dúfame, že sa nám to podarí urobiť tak, aby to bolo pre ne prospešné a ich činnosť sa zase dostala bližšie k ľuďom. Nedá sa úplne spoliehať na nejaký silný štát, ale práve na to, že my ľudia si sami urobíme svet takým, akým ho chceme mať.